Darinke na chate. Dobre, poď. Ďalej ja nahrávam video, čo odkazujeme na chate. Čo odkazuje? No to daj naspäť, to daj naspäť. Že, no veď ale si s tebou rozprávam. No čo odkazujeme? Dara sa na mňa pekne vysrala úplne a proste ten battle som mnou nezvládla úplne ako... Pán podnikateľ, čo na to jasný, poviete? Čo na to poviem? Že proste jasný víťaz. Poďa, čo? Vy vyzývate na battle? Áno, ide pán Jakub Vláďák, podnikateľ. Dobrá. Čo keď mi bola stále? Ukáž, daj, ja zvihnem. Haló. Daj, ja to. Prosím. Ale ideš na ten battle? Prosím. Ešte raz musíme odkázať Darinke do podia, že má ísť na battle. Darinka... A nie je stále, však? Dara je úplne planá a slava a... Pozeraj, a je úplne mimo. Pakiaľ, he? Dobre, tak poď. Čo odkazujeme Darinke na chate? Všetko najlepšie. A? Ideš či nejdeš? Bol si v meste? Áno. Ako bolo v meste? Celkom dobre. Hej, sa bavíme, takže je to úplne super, že wow! No, čo odkazujeme Darinke? Ja neodkazujem nič. O, Janka je hore. Ja, to je dobré. Veď hýbaj, Dara! Dara, na súboj! Sa ma bojíš, Čo odkazujeme Darinke? Si ho ľubíme. A vy ste úplne najlepší, idem hore, počkajte. Kráčam hore a chcem, aby odkázali niečo oni Darinke. Čo odkazujeme Darinke na všetko najlepšie a Erike? Milujeme Daru a je proste najlepšie. A Janka, čo odkazujeme? Všetko najlepšie, len to najlepšie. Počkajte, ideme zdať taktože. Všetko najlepšie, Dara a Erika, sme proste tu a ideme spať, hej? Tak láskavo. Ideme spať. Rozprávame sa tu o ničom, že ja tu leží, aha. A pozri, Janka tu je, smutí, vidím to v očoch, že smutí. A Jarka ideme do mesta, ale nie. Sme tu, počkaj. Dole je show, vyzýva Gady Daru na súboj, takže musíme dole pozerať. Tam točíš? Ne, lebo musíme vidieť reakciu. A Darenek si, že slony. Počujme, normálne ti poviem ti tak, že veveričky som videla, chápeš to? Normálne pobehujú po stromoch veveričky. Aj ty povedať čo? Poďte mi po pivo. Po pivo a ty, čo nám povieš za perlu? Zuzka? Čo nám povieš za perlu? Prosím? Ideme dole natočiť, poď. Prečo ste tu, babi? Luan? Ivan? Čo odkazujeme do Erike a Dare? Že majú sa baviť do piči. A párnica ide! Na to Dara, A zišla dole. daj kameru. Na to Dara, to je slavota, to je slavé. Kedy čo odkážeme na kameru? Chutí ten chlieb? Poď. Omamné látky, Vláďák, najlepší. Hoholcaka, čo prinášame? Joko, ako sa voláš? Roman. Aké máš pocity? Najlepšie. Áno. Ivo, ukáž toto cmuk, od koho máš toto cmuk? Od Darinky. Lu, ideš! Peťku! Roman, od koho máš cmuka? Od Darky. Ja mám biele víno.
Zakončili ste tomu. Kde máme fľašu, ľudia? Kde máme fľašu? Ja stále vidím asi 20 minút už. Opa je hudba. Hudba je prvoráda. Jakub Vládňák a Ivo Horiško! Ja stále točím. Daj sa ty, stála. Ivko, veď Kto ide so mnou vypiť? Ja! No, dobre. Aj ty mi daj na tú. A to sa veru jeberiate. To je to, Sorry, Čeže, môj. Dobre. Ivko. Ivo! Ty si kde máš červený Od čotkaš, poviem ale čotkaš, že ti dareš. Mať minútu.